Takže čaute, čaute, zdraví vás Franky pri 5. diele nášho let's playa s modom IC a dneska by sme spravili takú vychytávku. Bol som ťažiť všetko čo sa dalo, hlavne uhlie, koper som už neťažil, pretože všetko som vypaloval a máme toho habadej. Ale čo ja chcú udelať, tak a dneska sa vrhneme do stavby baráku, ale ja už som si toto tak trošku prichystal, čože zvuky som vôbec nevyriešil. Ale tie s tými industrial craftom vôbec neviem ako to spraviť. Keď tak kto vie mi poradte, ale ja to neviem. No tu som si koblom prichystal také niečo akože základové toto a tu bude akože stáť môj dom. Takže my sa môžeme asi rovno aj pustiť do toho. Neviem čo som robil, naťažil som si pár gumy, uhlia, proste všetko čo sa dalo, to som si naťažil. A neviem čo ďalej. Dneska je 6.5. To je sobota. Zítra je nedeľa. A dneska mám pláne natočiť dve videá po sebe. Tak asi čakajte asi až zajtra toto video. Teda vlastne ako sa budete kúkať, tak uvidíte vlastne až v nedeľu. Ale to nevadí. No moc sa mi toto nepáči a spravím ešte takú vychytávku. Aby sme tu mali okna. Aspoň jedno, akože strane. To spravím takto. Bude jedno okno a kašle na to. Tak, hle. Ďalšie veci žiadne nemám. No to je v pohode, to môže byť. Aj keď to by to malo byť takto. Áno. Pozor, 3. Tam je takto, to tam je. Au, mada. Neviem či to robím dobre, či na prči, jak je noc, prší, proste je. Mal by dve okna, takže toto asi má ísť preč. A vlastne nemalo to ísť preč, či? Stále toto vypadá dosť na prd. To by som mohol odbúrať. O, môže to byť aj takto. No. Čo ďalej dodať? Dodatok. Idem sa vyspať a
Mal som plán ešte oskrin si preniesť všetky veci, ale ani ma to nenapadlo. A zabudol som si, koľko natáčame. Nehadí. Ja neviem, čo mám hovoriť vôbec, som vymletý teraz. Takže si spravíme... Spravíme si krompač. Ja som mal pláne už dneska začať s elektrárnou prvou, ale spravíme ten domek. No ešte, ste si všimli, že ja mám šekeru enchantovanú. Ale to, proste som skúšal tie zvuky, hral som sa s modom, OK modom, všetko. Nic som si negivoval, to sa nebojte. Ale prišiel som na jednu vec, že keď dáte X-ko a máte game, ja vám to môžem aj ukázať. A tu si prepnem a keď na toto dám X-kom, tak tu si môžem nastaviť level enchantu, dať to tam a takto hodiť Siltaž, alebo teda Enfidžety a mám to tam. Ale ja som to len tak skúšal, že čo to tu je, lebo nepoznám tieto mody. Ani tu many items mám tiež poprýkrát. No tak som to proste hodil tak, že som to mal zapaté takto, tak som to iba vypál. Hodil som to preč a furt to svieti. Takže tak. Ale ja mám furt game mode. Dobre. Ešte si dám vypaliť takéto sklo. A rozmýšľam, z čoho by som si spravil podlahu. Ja tam použijem asi toto drevo, to sa mi celkom zaujímavo páči. A je ho tu fakt dosť. Keď tak si dám efficiency 10 a môžem si naťažiť všetko. Ale ne, fakt ťažím poctivo vôbec. Aj keď som to objavil, tak ma to ani nenapadlo, keď som išiel potom ťažiť. A... Nejak to vypadá, keď to dáme takto. Šlo by to? Tá hnilca, ja ťa nechcem ani vidieť. Mám ťa rád. Podľa mňa je to zaujímavé a celkom zaujímavé. A mne sa to aj celkom ľúbi. Necháme to tak. Za jednu tragédia sa nestane. Ne. No ešte čo? Kto má rád naše videá? Fakt, kto má rád naše videá, tak ako prosím, zdieľajte. Lebo sme normálne neviditeľní. Ale ne. Proste chceme sa zviditeľniť ešte viac. Teda aspoň ja. Ani neviem. Ale ja chcem byť úplne slavný. Slavný proste je úplne. Myslím, že tá podlaha vám nebude vadiť, keď tak povedzte, napíšte koment, keď nenapíšete. Tak smola. Old smola. Ešte tu, ale ja nemám bloky už. Čiže 11, že mi to akorát išlo. Swick. Ale myslím, že to máme, takáto podľa vývoľa dosť celá srandovná, idete plesk. A nemáme ani toto drevo. Čiže ho asi nedokončíme. Ale je fakt dosť zaujímavá. Ja som nespravil malý strop. Asi hej.
Asi hej. Dobre, na toto sa kašleme a ideme si ešte pre ďalšie šutraky. Vyťažíme si, teda vyťažíme, spravíme si tie okraje a sklo. A nahážem tam tie truhly, alebo truhly tam nahážem offscreen zatiaľ len, aby sme mali základ baráku, ani strechu to nemusí mať. Takže tudy tady a... Máme dajaké to sklo. Ďalej, čo som chcel ďalej povedať. Čo som hovoril o tom videu vtedy v štvrtom dieli. Dúfam, že som povedal, že je to piatý diel. No proste som hovoril o nejakom videu, ktoré som povedal, že chcem vytvoriť, zremixovať alebo čo. Tak ja ho skúsim ešte, neviem kedy to bude, ale ja ho nejak skúsim spraviť. Pretože by som to chcel nejak kvalitnejšie. A... Takže to nebude, ja neviem, hneď na budúci, ja neviem, možno ani za mesiac, nie. Nie, fakt neviem, kedy sa do toho pustím. Ale to je jedno. A inak chystám sa na nejaké nové točenie, ktoré bude o čom. Chcem točiť nejakú hru. Netočím furt Minecraft, aj keď ma to baví, ale rozmýšľam o League of Legends, kde budem asi len ukazovať aké postavy. Keby nie to, tak asi neviem ani čo mám kompe, pretože som všetky hry zmazal teraz. Myslím, že mám Crysis 2, ale to moc nechcem hrať, pretože keď to dám na full grafiku a ešte aj frap zapaty, tak mi to asi bude sekať. No uvidím. Far Cry 2, to som zmazal. Som zmazal včera. Asi Portal 2 možno. Portal 1 alebo 2. To by som mohol natočiť kľudne. S tým by som problém nemal. A neviem, to je asi tak všetko. Zajímavé okno. Ja by som ešte ten kobl nahradil, ale... Chcem tam dať hlinu, nech to není vidieť, lebo to vypadá hrozne. Dobre, pavúk sa myslím, hádam nedostane. A... My si môžeme ísť zatiaľ spraviť nejaké tie vychytávky. A jasne tak, vychytávky. A nie, žiadne vychytávky. A ani som nedomyslel tie okná. Že to spravím takto veľké, alebo to nejak predelím. Tieto by som tu nechal, ale tuto by som chcel mať niekde na jednej strane sklad, proste truhel. Myslím, že by to mohlo byť aj tuto, tak to si to spravím. Vlastne ja som rozmýšľal. To je jedno. Myslím, že by to takto mohlo stačiť, ja viem, že to není nič moc, ale zatiaľ to nemáme takto, máme základ domčeka a stačí. Ja ešte tu si nebudem asi kopať. Nakopem si dajakú tú hlinu, hlinovicu, borovicu, slivovicu, konvicu, panvicu.
A... Já nevím, já vůbec netuším. Tak to... O čom kecať? Nevím. Mám kecať o hre? Chcete to? Dobré. Idem si naťažiť hlinu. Ťažím hlinu. Mám pár kociek hliny. Zatiaľ ich mám málo. Pokusím sa ich naťažiť čo viac železnou lopatou. Myslím, že mi to už bude stačiť. Idem si ohraničiť barák hlinou. Označujem barák hlinou. Barák je vcelku označený. Dúfam, že sa vám páči. Hliny mám už len 9 kúskov. To je retardácia, sorry, ale toto nebudem robiť. Ne, ne. Proč? A dobre, dve noci sú za nami a to je myslím, že akurát... Ježiš, ešte dve hliny. A to je myslím, že čas akurát... stopnú video. Aj keď ja neviem, čo sme tu v podstate spravili. Ja to video na chvíľku stopnem a vrátim sa. Inak dúfam, že ste niečo aj videli v tej tme, lebo nechcem tam hádzať torčky. Za chvíľku som zpátky. Som späť a časový limit je akurát, čož je smula. Nečakal som, ale nevadí. Myslím, že sme stihli to dosť malo. Ja sa pripravím na ďalší diel, niečo poťažím možno, ešte si tam možno dorobím tú podlahu, tie stromy pôjdem naťažiť. Aha. A spravíme si tu to solárne a tú solárnu elektrárnu asi. Možno, neviem, podľa toho, či pôjdem hneď točiť alebo nie. Neviem ešte fakt. A takže ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa vám video páčilo. Ak nie, tak nie, tak si pozrite iné. Že mám aj iné. Samozrejme, iba odo mňa. A komentujte, lajkujte. Hlavne zdieľajte. Nemusíte dávať odber, hlavne zdieľať. Mne je to jedno, môžem mať aj jeden odber, ale chcem sledovanosť veľkú. O to mi ide, hlavne o tú sledovanosť. Tak sa... Oh! Majte. Čus.